Pavlovi. My sme začali vážne slabý pohyb, mali záložníci a tí ofenzívni hráči. Pomaly sme otvárali útok, super bol stiahnutý, ťažko sa to prekonávalo a dostali sme také ľahké góly, takže si myslím, že do tej sme sa dosť aj trápili. Ale postupne domáci kondične odpadli a tá herná prejava sa prejavila. Nakoniec, keď hráme ešte nejakých 5 minút, tak dáme ďalšie 3-4 góly ešte.